bratia a sestry, sú miesta aj na našej slovenskej zemi, ktoré nás vyzývajú, ako píše náš veľký básnik Ján Kolár, zastaviť sa a pokľaknúť, lebo sú to miesta sväté. Toto miesto patrí nepochybne medzi ne. U Jurka, ako zvykneme toto milé miesto navštevované po celý rok označovať. Právom, veď na dnešnom stupni poznania môžeme vznik rotundy sv. Juraja, pri ktorej sa nachádzame, zaradiť do veľkomoravského obdobia druhej polovice 9. storočia, teda do čias cyrilometodských. Jej existencia sa viaže a súvisí určite aj vzácnymi archeologickými nálezmi blízkej Vojnej, ktoré pochádzajú ešte z čias Pribinu, teda z prvej polovice 9. storočia. Aj tu na Rotundie prebiehajú ďalšie výskumy, ktoré zdá sa posunú jej starobilosť ešte viac. Aj z tohto kontextu možno podľa odborníkov vysloviť názor, že táto sakrálna stavba je najstaršou stojacou rotundou nielen na území Slovenska, ale aj v rámci širšieho stredoeurópskeho priestoru. Fakt, že sa tu zachoval veľký objem stien pôvodnej stavby s predrománskym oknom, omietkami a konsekračnými krížmi, dáva rotunde mimoriadny význam a získava tak unikátnu hodnotu dejinného významu, ktorý ju zaraďuje medzi naše najvzácnejšie sakrálne, národné a kultúrne pamiatky. Kostolík je tiež jediným zachovaným stojacím dokladom dávneho osídlenia tejto lokality, ktoré počas 13. storočia postupne zaniklo. Aj keď táto posvätná stavba rôznymi prestavbami a časom zmenila svoj pôvodný vzhľad, predsa odborníkom sa podarilo charakterizovať jej pôvodnú identitu, za čo im patrí vďaka. Samozrejme, nejde len o kamennú stavbu, lebo keď sa zahľadíme na históriu tohto miesta, môžeme tu cítiť niečo príťažlivé a príkazové, čo nás orientuje na bohatú minulosť, pretože tieto historické fakty jasne odkazujú na verejný prejav oslavy a úcty Boha už pred 1200 rokmi, čo je už vyšší stupeň náboženskej kultúry, ktorej sa kresťanstvo ako vzdelané náboženstvo začleňovalo do božného života a vplývalo na kultúru a morálku človeka slovenského prostredia. Cirkev aj tu bola posvedzujúca svet, ktorá humanizovala a skultúrňovala v zmysle evanjelia. Kresťanstvo takto pozitívne vstupovalo do rôznych foriem života našich predkov, nášho prostredia. To nás naplňa radosťou, aj zdravou hrdosťou z vedomia a poznatku, že sme aj vtedy tvorili kultúrne dejiny Európy. Každý nový fakt, každý nový dôkaz, každý fragment z tejto oblasti odkrýva a potvrdzuje historickú pravdu a dotvára obraz života nášho slovenského človeka a ľudí, formujúci sa kresťanskou kultúrou, a preto je naozaj veľmi potrebné nie len objavovať, ale aj sprítomňovať a uvedomovať si bohatstvo tohto obdobia, jeho plnosť v nefalšovanej podobe, obdobie veľkého kultúrneho rozmachu našich predkov, pretože žijeme v rozporoch našej doby a hľadania bodu istoty. Vieme, že kresťanstvo na svojej dejnej ceste nesporne dobilo postupne značnú časť sveta. Nie mocou či silou, ale hodnotou, o ktorej hovorí aj dnešné evanjelium. Ježiš túto hodnotu označuje ako nové prikázanie lásky.
A hoci je veľký rozdiel medzi Ježišovou dobou a nami, zisťujeme aktuálnosť tohto prikázania. Žiaden čin nie je taký totiž presvedčivý a nevzbudí v srdciach iných takú pozornosť ako život, ktorý je naplnený touto hodnotou. Svätý Ján Zlatoústy hovorí v tejto súvislosti: pohania často označovali tých, ktorí robili zázraky, za podvodníkov, ale na bezúhonnom živote nemohli nikdy nič kritizovať. Opravdiví kresťania boli a sú vždy vo svete malým spoločenstvom uprostred miliárd obyvateľov tejto zeme, ale môžu byť nositeľmi hodnôt, ktoré, keď preniknú pozitívne a obohacujúco do každej oblasti života, môžu byť naozaj veľmi obohacujúce. To Ježiš cez cirkev ponúka, ale nás aj posilňuje, aby sme to skutočne dokázali. Pripomeňme si, že týmto hodnotám lásky nás učili aj naši apoštoli svätý Konštantín, Cyril a Metod. Z ich života vieme, že to nie len hlásali, ale aj praktizovali. V životopise Konštantína sa hovorí o tom, že na misii ku kozárom spolu s Metodom neprijali žiadnu odmenu za ich námahu, ale vyžiadali od Kagana za svoju misiu zajatých Grékov, bolo ich okolo 200, a tých prepustili na slobodu. Podobne aj od Rastislava a Kocela v počte asi 900 zajatcov, ktorým darovali slobodu. Bratia a sestry, keď sme pri našom uvažovaní už sa zapozerali do histórie, možno nás napadne, prečo dnes kresťanstvo aj u nás na Slovensku neplní túto vznešenú úlohu. Skôr ho považujeme za prekonané, neaktuálne, nepríťažlivé. Takmer každý vie, čo by mala a nemala cirkev konať. Boli sme toho svedkami aj po nedávnych voľbách, za to, že sa niektorý politický subjekt nedostal do parlamentu, ale aj za to, že sa iný dostal, môže vraj cirkev. Jež by to tak bolo, že cirkev ovplyvňuje zmýšľanie ľudí aj v tejto oblasti. Ale opak je pravdou. Obyčajne naletíme na sľuby, ktorými ani sami neveríme. Aj v iných oblastiach, najmä tí, ktorí sú mimo cirkvi, tomu najlepšie rozumejú. Jeden z takých komentárov sme mohli si prečítať v jednej tlači aj v tomto týždni na adresu synodálneho dokumentu o rodine. Citujem: dokument ukazuje, že rímskokatolícka cirkev sa napriek sympatickému pápežovi nemení. Čo má zmeniť? Pýtame sa. Má hriech nazvať čnosťou? Mnohí si takto s radosťou kopnú do cirkvi, do kresťanstva, či sa zachová tak, či onak.